zadnú. Je to zletí? Zlet to. Dobre, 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 nechcel som spadnúť, či? Dobre, AB sa zapína, to už kope. Pozrite sa na ten nádherný výhľad. Pred nami je z Bratislava, mierne doľava. Toto máme Svätý Jur, hore v tých kopcach som bol tiež. Wagnerová vila je toto biele pred nami. Ja nechcem nič nelegálne robiť, ale chodí tá diela auta, neviete. Hej, díky. Díky. Stupačkách, tie stupačky sú maličké, musím si kúpiť väčšie, nie som nekomfortný na nich. Okay. Toto je to, o čom tá tenere je, takáto paradička. Красота.